Ako môžeme milovať niekoho iného, keď nemilujeme sami seba? Je to nezmysel. Bez čeho si neumíte představit život? Bez možnosti sa ukázať alebo dosiahnuť v živote to, čo chcete. Kopukrát napríklad nadávame na štát alebo politický systém a tak ďalej, ale minule som natrafil na takú informáciu, že šanca, že sa narodím buď v Číne alebo v Indii, kde všetci vieme, že aká je politická situácia, je nejakých 35%. Šanca, že sa narodíme buď na Slovensku alebo v Česku je 0,037 alebo tak nejak. Takže tá šanca je úplne miniatúrna, že sa dokážeme narodiť v takom štáte, ako žijeme tu, kde máme stále ako veľmi vysoké štandardy. Je tu dosť bezpečne, ľudia keď dostatočne chcú, tak sa dokážu dostať na miesta, kde ich práca môže baviť. Takže to je tak, no akože to, že čo je okolo nás ako samozrejmosť, tak sa nám to v hlave znormalizuje a človek stále chce viac. Tak to je to aj s financiami, aj so vzťahmi, aj so všetkým ostatným. Takže možnosť, ktorú mi okolie dáva, bez toho si neviem predstaviť život a som za to neuveriteľne rád. Co se bojíte, že ztratíte? Svoju dušu a svojho človeka. Neveril som tomu, ale existujú spôsoby, že ako samého seba kompletne stratiť. A môžete to akože stratiť vo veľkom. Je to niekedy aj strašidelné, že sa to stalo aj niektorým ľuďom naokolo, že urobili jednu konkrétnu vec v jednom danom úseku a už nikdy neboli rovnakí. Koniec koncov stále sme ako my pre seba tí najvzácnejší. Ako môžeme milovať niekoho iného, keď nemilujeme sami seba? Je to nezmysel. Takže kým som ja sám sebou, tak som spokojný.